územného plánu. My to nemáme dobre ani v tomto stave, ako to je. Však ja my sme to chceli inak, ale obec by tam definovala. Bude tam toto a toto a toto. My to teraz len otvoríme a každý, nielen my, ale aj občania, môžu k tomu povedať. Chceli by sme toto, chceli by sme toto. My sme teda v takej patovej situácii, že ani ten stav, ktorý je teraz, není dobrý. Lebo baterkáren príde, pán Brinza, predá a oni nemusia nás žiadať, lebo už môžu mať sklady a výrobu. A 22. prečo sa to nemohlo poriešiť, keď sa otváral územný plán? Že by sme to chceli vyriešiť v dobrom, v niečomu dobrému. Ak to bude IBV, vy sa bojíte, že tam budú, aj všetci sa boja, že by tam mohlo byť, ale my budeme diktovať, ako to bude vyzerať. Budú tam 4 domy, budú nízke, bude tam jedna ulička, my máme tu možnosť ako obec si tam nadiktovať podmienky. Ak to necháme v takomto stave, ako to je, tiež riskujeme. No môže niekto kúpiť, a teraz aj za to bolo to verejné zastúpenie na prerokovanie, aby aj ľudia povedali, čo tedy s tým. Vyvarujeme sa tomu, aby bolo zle. Mohli tam padnúť návrhy, tam rozprávali o všeličom možnom, ale napríklad také prekladisko baterkárne, Milan čo to hovorí, že a nikto sa môže byť a my teraz chceme nejaké riešenie, buď otvoríme ten územný plán a budeme zisťovať, že čo by sa dalo, ale ak to necháme, tiež to nie je dobré. My sa len fakticky pýtame, lebo ja neviem, či vy budete dohliadať na to, že čo tu ľudia chcú alebo nechcú, lebo záleží to od vás poslancov, čo vy odhlasujete. Keď sa otvorí územný plán, každý sa k nemu môže vyjadriť. No a bola tu tá diskusia, keď tu bol ten pán Prochádzka. Ja som to moc rozoberať nechcela, ale poviem to. Škoda, že tu nie je ten pán. Bavili sme sa, každý sme sa pýtali, lebo však mali sme obavy, ale ja nikto nepovedal, že to nepodporí. Vyšli sme von, boli sme tam partia, bola tam napríklad pani teta Gabika Mičeková. Zastavil sa pri nás jeden poslanec a začal sa nás pýtať, že čo na to hovoríme. A viete, čo nám povedal? Že máme nasraté v hlavách. Že či sme už načisto drbnutí. Normálne chytím nervy, ako ja som sa hambila normálne, ja by som to prehltla, ale bola tam predsa taká pani Gabika Mičeková. To je stará žena, no že by mala nasraté hlave, to by som povedať nemohla. Ale na toho ľudia volili, aby tu on potom nadával ľuďom, že majú nasraté v hlavách a že sú drbnutí. Však na to sú tu takéto diskusie, aby sme sa o tom bavili. Ale akože toto je vážne. Veci by sa má každý zdržať, no poviem to. A tak ako povedal teda vlastne aj Majo, jedná sa naozaj o to. To je to, čo mi vlastne vypadlo, že my sme naozaj toto urobili tak, že nad štandard, nad rámec celé. To znamená, videl som, ako krásne to nezafungovalo v tých šuranoch. A preto hovorím, že OK, nebudeme to nič tutovať, ideme hneď s tým, že o čom sa tu jedná, sú tu aj nejaké ďalšie veci a to bolo aj to, čo sa tam prerokalo, napríklad aj ten pozemok vedľa toho zberného dvora, alebo tie pozemky tam hore, my sme to ani vôbec neriešili, takže teraz toto je vec, ktorú tu sme už dohodnutí a ideme to riešiť, toto poviem tu hneď na plné ústa. My sme chceli práve poznať vaše názory tejto veci, lebo my máme váš mandát a nechceme tu riešiť veci, ktoré by išli proti ľuďom. To v žiadnom prípade. Takže preto sme si to takto dovolili pripraviť toto podujatie a ja si myslím, že padlo na vhodnú pôdu, pretože naozaj videl som to, ako to tam úžasne v tých šuranov nefunguje, ako to tam poorali, vyslovene to tam zorali celé. A takto som nechcel, aby sme dopadli aj my tu na Černíku. Vydiskutujeme si veci predtým, než ešte sa do niečo pustíme. Ale ono to má, pán starosta, súvis. Keď budeme to brzdiť okolité obce, nemusí to prejsť ani v tých šuranoch. A my otvárame dvere, aby sme si rozumeli. Otvorenie územného plánu je otvorenie dverí niečomu. Ale my nemáme na baterkáre. Toto my nemáme. My na baterkáre nemáme vplyv, my sa musíme... Ale to mi je jasné, že nemáme vplyv. Ako máme vplyv, tom si nemyslí, že nemáme vplyv. Keď to obce neschvália, tak tí ľudia nemajú kde ubytovať. Nemajú im tam kto robiť. Tak si to uvedom. Netvár sa, že tomu nerozumieš. Ja sa neviem, že tomu nerozumiem. Ja som myslel inak, ako to... A pusti si Sagana z pred 25 rokov, jak jednali Amerike Číňani, jak tam robili všelijaké hlúposti, že sopky a čo ja viem, kde pchali všelijaké jadrový odpad. Pusti si tie filmy, to je na základe skutočnosti, to sú není srandy. Dovolím si tvrdiť, že na tomto to nestojí pomaľne celá
Však ja... kde ubytovať alebo neubytovať tých ľudí. Samozrejme, keď to oni nevyriešia, povedzme, ak teda je takýto zámer, čo neviem o tom. Dobre, ale tie obecné pozemky aspoň vy viete trošku zabrzdiť. Áno, tak si to oni vyriešia. A Prochádzka nemusí dostať 2 hektáre pôdy obecnej, len on. Prečo on akože teraz s tým vyšiel? Však dobre, v poriadku. No. Ale ja hovorím, že potom možno, že by nemal záujem ani o družstvo. Ale klidne môžeme byť zdržanliví, však pánovi Prochádzkovi tie peniaze nesplesnivia. No. Plesnivia mu. No, veď toto je niečo, že ešte raz. Ja chcem iba otázka, aj teraz, keď sme na porade riešili aj toto, a tam bola jednomyselná zhoda, že obecné pozemky sú nedotknuteľné, nepredajné. Tie nejdeme predávať a nejde sa ani predávať pozemok, čo je za zväzným dvorom. Čiste ide len teraz. Dobre, však jasné. Zmenu využívania. Dobre, chápem. Staré. Tu zmenu využívania, čo je, že teraz tam môžem postaviť fabriku, ja si zajtra zaberiem peniaze, kúpim si tú odbrnicu, postavím si tam jadrovú elektrárnu. Však jasné, Každý môže čo? ja viem, čo My hovorím. chceme či otvoriť to IBV na tú výstavbu rodinných domov, že stanovíme, a Majo povedal, že bude tam 5 domov, jedna cesta a 4 stromy. Tým pádom to zaslo a nič iné tam nebude. Len, dobre, aby to tak aj bolo. Ale poďte sa opýtať, jak to je v Maďarsku, či to takto jednoducho bolo aj na teraz. Opýtajte sa tých ľudí, čo tam boli, alebo ľudí priamo z Maďarska, jak to tam prebiehalo. Vôbec to nebolo takto jednoducho. Jednoducho, Číňani si tam robia teraz, čo chcú. Normálne máš zákony, podľa ktorých ideš, ty si vyprávaš jedno Jožko a jedna vec a druhá iná. Nezaujímajú Maďari, nás zaujíma naša obec, nezaujímajú Maďari. Práve preto, že ma zaujíma naša, preto som tu, že ma zaujíma naša obec. Ale Maďari sú memento, výstraha pre nás. Áno, Jožko, ja nehovorím, my s tým bojujeme za našu obec, ja nehovorím... Tak jasné, len my aspoň Slováci už máme z čoho čerpať, že vidíme to Maďarsko, ako tam išlo, a Maďari nemali odkiaľ, lebo tam tie baterkáre nezačali, vieš. A tie ubytovania a tieto veci, vieš. Už odpad, kedy Maďarsku už a z toho sa môžeme poučiť. už ho tlačia na Slovensku. Už je na Slovensku ten odpad. Presne tak, na 2 miestach našli z baterkárny, Dobre nevedia. to viete, netvárte sa, že to neviete. A keď to tu bude, kde sa bude dávať ten odpad? Ten šéf výstavby, čo je v Bratislave, ten Slovák určený z Číny, ten povedal jasne na tej besede u tej, jak sa volala tá redaktorka, to je jedno. Povedal jasne, nebezpečný odpad sa nebude skladovať v priestoroch šuránskej fabriky, ale nepovedal, kde sa bude skladovať. Chceme si to tu zamoriť, chceme tu umierať na rakoviny, je tu málo tej rakoviny? Ale toto, vieš, na to v podstate presne, že kde sa to bude skladať, oni presne musia mať k tomuto vytvorenú mapu. Na to je vlastne tá logika, ktorá posúdi, dobre, na toto by, taká je teória, takto by to mal zákon a kontrolovať tieto veci, ale toto my tu dneska nevyriešime. Ale ja osobne tiež nesúhlasím s tým, nezdá sa mi ten zámer, ktorý sa tam plánuje realizovať. Osobne ja mám tiež takýto postoj. Akože, poviem to ja to poviem tak, keď nebude baterkáren Šuránov, tak tento projekt skrachuje. Presne tak. Absolútne skrachuje. Nebude ani záujem. Či to bude ako smetisko, teda pre nebezpečný odpad, alebo tu skládka pre nebezpečný odpad, alebo ako výstavba rodinných domov. Obidvojo skrachuje, aj s pánom Prochádzkom. Áno, ale keď by to skrachovalo, OK, dneska povedzme, urobíme to minimálne, že zmeníme ten územný plán, Prochádzka to kúpi za tým účelom, že tam budú IBV a nespraví s tým nič. A to znamená, že keby prišiel nejaký ďalší špekulant, povedzme v úvodzovkách, a chce tam spraviť fabriku, tak už tá fabrika nikdy nespraví. Môže to tam ani skladovať. Áno, môže tam maximum, ani sklady tam nemôžu byť. Bavíme sa o tom, že kde to budú skladovať, no tak postaví to tu nejaký špekulant. Kde to môže postaviť? Presne, a môže to tam jednoducho skladovať. Však jasne, ja som až tak, ako za družstvo, není proti družstvu, lebo tam sa nemá čo akože až tak veľmi a ja vás chápem, že samozrejme, že je to asi lepšie, samozrejme, ale sú tam naviazané ďalšie veci, ja viem, že dnes nie je to akože v tomto, teraz sa to neotvorí, samozrejme, jasné. Len chceme aj apelovať na to, že aby ste aj v budúcnosti potom rozmýšľali nad tým, že čo bude na to nadväzovať a či tie pozemky jemu pustiť alebo nie, pretože sú to nebezpečné veci, akože. Lebo práve Binda a Prochádzka sa poznajú veľmi dávno a veľmi dlho spolupracujú. To tiež viete. A viete aj to, že kam ich poslali Kometice. Kometice ho poslali do Péčka a skončil na Černíku. To mi povedali Kometičani už dávno. Že
Dobre, však, nevadí, dobre. Okay, Dobre, hlasujte už. Ja som nebudem hlasovať. Ak sme vyčerpali tému, tak prosím, prečítať návrh na uznesenie, ktoré rozumného plánu zákona číslo 8. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje začatie prípravných prác ako úvodnú etapu celého ďalšieho procesu obstarávania a spracovania územno-plánovacej dokumentácie s názvom Zmeny a doplnky číslo 2 územného plánu obce Černík. Ďakujem, pristúpme k hlasovaniu. Kto je za uvedený návrh v takomto znení? Ďakujem, môžem konštatovať, že uvedený návrh bol schválený jednomyselne. Ja ešte dodám poslednú vec a potom prejdeme k ďalšiemu bodu, že treba si uvedomiť aj to, že v tej pošte dneska nám naozaj aj tá pošta tie otváracie hodiny obmedzila. Robili sme aj petíciu, snažili sme sa to nejakým spôsobom vykomunikovať, máme jednoducho tých zásielov v našej obci nie je toľko, aby toto jednoducho nás užívalo. Pozrieme sa na Mozesovo, tam zatiaľ takýto problém nie je, tam tých zásielov je a to všetko závisí od počtu obyvateľov, na to narážam. Týmto spôsobom, ak sa povedzme aj toto otvorí, tak ten počet obyvateľov by tu mal narastať. Nehovorím o podielových daniach, je to jasné, že to je na hlavu a čím viac občanov máme, tak tým vyššie podielové dane máme. Môžeme si dovoliť robiť iné veci, ktoré dneska jednoducho nás finančne nepustia. Takže preto ja hovorím, že keď dneska povedzme bolo na dennom poriadku to, že nám obmedzili tú poštu, čo bude ďalšie? Hovorím, môže sa stať možno aj zdravotné stredisko, budeme nezaujímaví kvôli tomu, lebo jednoducho tí ľudia sa odtiaľto nie že dostanú, ale vyľudníme sa ešte. Hej? Takže aby sme v budúcnosti zabezpečili nejaký ten rozvoj tej obce a to, že naozaj nás bude o čosi viacej, takéto iniciatívy, samozrejme pri každej iniciatíve treba byť obozretný a musíme naozaj sledovať veľmi detailne a citlivo, čo za tým môže byť a vyhodnocovať tie rizika. Ale to, že máme my dneska naozaj v rukách tie opraty a my si vieme presne povedať, čo v tom území, ako to má vyzerať, aké domy tam majú byť, koľko podlažné a tak ďalej a celé to usporiadanie je na nás. Takže žiadne nejaké ubytovne alebo takéto vyslovene, že hamburgové veci tam nehrozí. Toto naozaj dneska určite nie. Takže to len toľko. Ak ešte k tomu bude nejaká debata, tak potom v rámci diskusie. Prejdeme ďalej. Bod číslo 9. Prerokovanie schválené spolúčasti na projekte rekonštrukcie období prvý je Černík. Chceme sa uchádzať o dotáciu, ktorá by nám mohla pomôcť s rekonštrukciou budovy na miestnom ihrisku. Táto rekonštrukcia by sa mala týkať rôznych oblastí, máme tam problém s vynikajúcou strechou, mali by sa tam takisto vymeniť motorové konštrukcie, to znamená okná, dvere, tiež je tam návrh výmenu vykurovania, to znamená všetky výrevné telesa, vrátanie kopla a tej nádoby na teplú užitkovú vodu, dokonca je tam v pláne takisto aj solár, to znamená na teplú užitkovú vodu. Tým pádom by sme zase znižili energetickú náročnosť. Celá budova by sa mala zatepliť, nová fasáda, podbytie, vidíme, že ako tam odpadáva. Tiež by sa mala vymalovať, na novo nové omietky, sanita by sa mala spraviť, takisto dlažba. Takže je tam kopec, plus sa tam plánuje dokonca, je to v rámci tej výzvy s rekonštrukciou aj tých sociálnych zariadení, mal by tam byť takisto priestor pre uličkárov, pretože v rámci tej výzvy je to nutné, teda tá bezbariérovosť. Takže, lebo dneska vidíme, že v akom stave je tá budova, my tam robíme v podstate, je tam vždy deň obce a ja osobne už mám z toho niekedy zlý pocit, že v akom stave je tá budova, máme tam rôznych hostí, ale bez hľadu na to, krátka jedná sa, že tá budova si vyžaduje tú investíciu a tú rekonštrukciu. Takže ponúka sa práve takáto možnosť, je to z Fondu na podporu športu, tak držme si palce, aby nám to nejakým spôsobom vyšlo. Ja otváram diskusiu v tomto bodu, ak niekto niečo má. Povedz aspoň peniaze, koľko dobre stavíme. Áno, nestihnú na poradne to prebrať. Áno, máme možnosť dostať 150 000 a spolúčasť v jeho bolo 10%. 10% a ja mám To číslo. Za 10%. Nezachytili sme, o jakú budovu sa chystá? Na ihrisku. Na ihrisku. Ako šatne a tieto veci? Áno. Môžeme dostať je taká 150 000 za to? 150 000. Na prerávku, na opravy a takéto. A 10% je spolúčasť obce. To je super. Keby sme dostali, tak za 15 000 eur opravíme všetko. Ale uvidíme, či sa nám... No to je len, že potrebujeme schváliť spolúčasť, ktorá je o výške, čo si prečítame. To je 14 400. Takže to je to výška.
Dobre. Máme? No dobre, tak prosím teda prečítať návrh na uznesenie. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci výzvy číslo 2024-001 výstavba a rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov, financovanú z Fondu na podporu športu na projekt rekonštrukcia budovy 1. FC Černík, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 10% z celkovej sumy oprávnených výdavkov projektu, čo je 144 000 eur, čo predstavuje sumu 14 400 eur. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Černík. No, ďakujem. Pristúpime k hlasovaniu, kto je za uvedenie návrhu. Prečo napísať, že minimálne? Minimálne